Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si ukážeme chutný recept na výborné kávové rezy. Takže najskôr ideme na prípravu pudinku do našej plnky. Do hrnca som si dala 6 deci mlieka, pridáme 4 lyžice kryštálového cukru, ďalej 1 polievkovú lyžicu instantnej kávy a 2 vanilkové pudinky. Tuto zmes premiešame, aby sme tam nemali žiadne hrudky. A za stáleho miešania uvaríme hustý puding. Puding si prikryjeme potravinárskou fóliou a necháme vychladnúť pri izbovej teplote. Teraz môžeme ísť na prípravu cesta. Do misky si dáme 6 kusov celých vajec, pridáme 120 g práškového cukru a prešľaháme. Ďalej si v miske zmiešame 8 polievkových lyžic teplej vody a pridáme 3 čajové lyžičky instantnej kávy. Premiešame, aby sa nám káva vo vode rozpustila. A vlejeme do našej vaječnej zmesi. A opäť prešľaháme. Ďalej pridáme 2 polievkové lyžice oleja a opäť prešľaháme. Teraz si do vajec preosieme polohrubú múku, je jej 120 g, pridáme 1 prášok do pečiva a 2 polievkové lyžice kaká. A túto zmes si preosieme do našej vaječnej zmesi. A už len prešľaháme a týmto sme si vytvorili cesto na náš kávový rez. Cesto si vylejeme do plechu, rozmer plechu je 25x35 cm. Plech som si vymastila máslom a vysypala múkou. A takto pripravené cesto dáme piec do vopred vyhriatej rúry na 175 stupňov. Tu už máme upečený náš korpus, ktorý si necháme úplne vychladnúť. Kým nám korpus chladne, môžeme ísť na prípravu plnky. Do misky som si vložila 200 g obyčajného masla, pridáme 3 polievkové lyžice práškového cukru a 2 čajové lyžičky instantnej kávy. A túto zmes vyšľaháme do hladka. Ďalej tu už máme náš vychladnutý puding. Ktorý si prešľaháme a pomaly tento puding vkladáme a prešľahávame do masla. Keď už máme puding s maslom vyšľahané,
pridáme 200 g kyslej smotany a opäť prešľaháme. Pozor, smotana musí mať rovnakú teplotu ako maslo a puding, aby sa nám plnka nezrazila. A týmto sme si vytvorili plnku na náš kávový rez. Plnku si natreme na náš korpus, uhladíme a takto pripravený koláčik dáme aspoň na hodinku do chladničky. Teraz ideme na prípravu druhej plnky. Do misky som si vložila 3 šľahačkové smotany, jedna malá 180 ml. Šľahačku vyšľaháme do tuha a pekne rozotrieme na kávovú plnku. Uhladíme a takto pripravený koláčik si dáme do chladničky odstať do druhého dňa. A vrch si už môžete dozdobiť podľa svojej fantázie, buď poliať čokoládou, alebo nástruhať horkú čokoládu. A tu je výsledok nášho dnešného pečenia. Výborné, chutné kávové rezy. Určite ich vyskúšajte. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.